Skutočne dobrým učiteľom je ten, kto svojou prácou, vystupovaním, ochotou, obetavosťou a zanietenosťou dennodenne naplňa slová Jána Amosa Komenského. Dobrý učiteľ je ten, kto sa usiluje byť tým, za čo ho pokladajú. To znamená, učiteľom nie je maskou učiteľa. Teda nebude sa vyhýbať učiteľskej práci, ale bude ju vyhľadávať a nebude konať prácu len na oko, ale vážne, nie do vetra, ale pre ozajstný a ustavičný pokrok svojich žiakov. Vážení prítomní, srdečne vás túto chvíľu vítam na slávnostnom programe pri príležitosti Dňa učiteľov, ktorý je venovaný len a len vám. Dovolte mi, aby som túto chvíľu medzi nami privítala aj prednostu Mestského úradu Krásnohrad Kysucov pána Vladimíra Kormanca. Pani učiteľky, pani učitelia, vedenie škôl, školskí zamestnanci a zástupcovia samospráv, prajem vám príjemný dobrý deň a všetkých vás u nás krásne nad Kysucov srdečne vítam. V prvom rade sa vám chcem poďakovať, že ste prijali naše pozvanie a prišli ste sem k nám, aby sme spolu mohli oslaviť Sviatok učiteľov, Deň učiteľov, ktorý tu každoročne u nás krásne nad Kysucov sa koná. Deň učiteľov na Slovensku sa traduje od roku 1955 a prináleží mu deň 28. marec, čo je symbolikom narodenia učiteľa národov, ako už Zuzka povedala, Jána Amosa Komenského. Ján Amos Komenský bol priekopníkom v rámci didaktiky, filozofie a pedagogiky. Asi ho špeciálne predstavovať vám pedagógom nemusím, lebo podľa mňa každý mal z neho aj v rámci pedagogickú skúšku. A mne sa páčili od neho niektoré výroky, napríklad keď hovoril o tom, že keď žiakom alebo teda deťom niečo povieme, tak to môžu zabudnúť. Že keď im niečo ukážeme, tak si to zapamätajú, ale keď ich do niečoho zapojíme, tak to pochopia. Tento odkaz, ktorý je starý takmer pol tisícročia, sa traduje aj dodnes a moderné krajiny, nielen Slovensko, ale ostatné moderné krajiny, dodnes jeho pedagogický odkaz zveľaďujú. Ján Amos Komenský to vďaka svojim nadčasovým myšlienkám nemal v tej dobe jednoduché, ale nemáte to jednoduché ani vy pedagógovia dnes. Ten systém a ten nátlak a postavenie učiteľov je tiež v zložitej situácii a mňa teší, keď stretnem vašich žiakov, ktorí sa vedia pozdraviť, ktorí seriózne komunikujú, ktorí majú takéto zdravé sebavedomie a je to zásluhou len vašej práce. Teší ma, keď prídu moje deti, buď zo škôlky alebo zo školy a hovoria o tom, čo sa naučili, čo ich naučila pani učiteľka. Mňa teší, že stále učiteľ a učiteľka je pre nich vzorom. Pre nich nie je vzorom nejaký modrovlasý youtuber, ktorý kope 20 minút do plechovky od Red Bullu, ale pre nich je vzorom učiteľ, pre nich je vzorom rodič alebo starší súrodenec. A som veľmi rád, lebo včera sa mi dostala taká správa, pardon za ten mikrofón, to má nejaké výpadky. Včera sa mi dostala správa, že aj u nás na Slovensku sa momentálne rieši obmedzenie tých technológií pre deti na určitom stupni základných škôl. Čo ma potešilo, budeme mať viacej priestoru aj my rodičia pre svoje deti, aj vy na svoju prácu s vašimi žiakmi. Podľa mňa je ideálne vzdelávanie v symbióze učiteľa, žiaka a rodiča. Pokiaľ je tento vzorec funkčný, ostáva nám viacej priestoru na rozvoj silných stránok dieťaťa. Pokiaľ kooperuje učiteľ so žiakom a rodič so svojím dieťaťom, tak je tam priestor nielen na tú informatizáciu, ktorú nám dnes umelá inteligencia vie vychrliť za pár sekúnd, ale je tam priestor aj na rozvoj charakteru. A toto je veľmi dôležitá vec, rozvíjať charakter žiakov a detí, lebo to umelá inteligencia v tejto chvíli nedokáže a myslím si, že to nedokáže ani v budúcnosti. Ja vám prajem, aby vaša práca vás naďalej bavila, aby ste mali čo najlepšie vzťahy s vašimi žiakmi,
ich rodičmi, s vašimi kolegami, s vašim vedením. Želám vám, aby ste v školách zažívali veľa pekných okamihov a aby sa vám darilo aj v pracovnom, aj v súkromnom živote. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne za príhovor. Poprosím, aby pán prednosta aj ostal na pódiu, pretože prechádzame k odozdávaniu cien. Ako prvá si svoje ocenenie prevezme pani Olga Poláčková. Narodila sa v malej dedinke na Považí v Dolnej Maríkovej. Tu prežila detstvo a absolvovala aj základnú školu. Po jej ukončení viedla jej kroky na strednú všeobecnú školu v Povazkej Bystrici. S výberom vysokej školy to bolo jednoduché, keďže ju zaujal svet čísel, tabuliek, grafov a fyzikálnych javov. Vybrala si predmety, ktoré sa spomedzi ostatných predmetov vyznačujú najväčšou presnosťou, teda matematika a fyzika. Po úspešnom ukončení Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici si svoju prvú pedagogickú prax, už ako učiteľka, vyskúšala na 2 roky v obce Pružina. Učarovali jej Kysuce a podľa slov pani učiteľky práve tu, na Kysuce, si prišla hľadať muža. A veru už aj našla. Spolu s manželom Vladimírom vychovali 3 šikovné deti. Okrem manžela si krásne nad Kysucou našla aj nové zamestnanie v našej škole. Dobrom si na ňu spomína nielen jedna jediná generácia krasňanských žiakov. Jej dôslednosť, rešpekt, ktorý mala aj bez vynúcovania, oddanosť k práci. Vždy decentne upravená, dobre naladená a usmiatá pani učiteľka, ktorá si nepotrebovala vynúcovať rešpekt krikom. Jednoducho ho mala. Zmysel pre humor, ale aj obrovské nasadenie na hodinách, ktoré vyžadovala aj od žiakov. Kolektíve učiteľov bola obľúbená pre svoje vtipné komentáre dianiu v zborovni. Dlhé roky pripravovala žiakov na olympiády z matematiky a fyziky, v ktorých žiaci dosahovali výborné výsledky. Každoročne ich pripravovala aj na prijímacie pohovory. Keď nastal tak potrebný čas oddychu na dôchodku a v škole sme potrebovali pomoc, pani učiteľka Poláčková nikdy neodmietla a na potrebný čas ochotne pomohla so zástupom. S výnimkou 2 rokov prežila pani učiteľka svoj profesijný život v základnej škole Krásna nad Kysucou. Ďakujeme. Podpis do pamätnej knihy. Dôkaz na miesto sľubov, ako sa hovorí. No a dúfam, že mi takto aj mne nebude vypadávať mikrofón, aby ste ma mohli počuť a aby som teda mohla predstaviť ďalšiu oceneniu, a to pani Ľubicu Šustekovú. V roku 1984 ukončila strednú pedagogickú školu v Turčianskych Tepliciach ako učiteľka materskej školy. Po ukončení štúdia pracovala ako učiteľka materskej školy Trnové, okres Žilina. Po materskej dovolenke v roku 1997 nastúpila ako vychovávateľka školského klubu detí v základnej škole s materskou školou v Krásne nad Kysucou Kalinov, kde pracuje dodnes, teda už krásnych 27 rokov. V roku 2006 úspešne ukončila bakalárske štúdium v odbore vychovávateľstvo na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici. V roku 2015 absolvovala prvú atestáciu. Od roku 2009 vyviedla na škole divadelný súbor Kalinovček, s ktorým absolvovali aj mnohé okresné aj krajské súťaže. Pani vychovávateľka Ľubka, ako jej familiárne hovoria deti, vyniká svojou tvorivosťou, nápaditosťou, trpezlivosťou a materinským prístupom. Deti sa počas pobytu v školskom klube detí pod jej vedením pripravujú nielen na školské vyučovanie, ale aj do praktického života. Ľubka svojou obetavosťou a milou povahou je obľúbená nielen medzi deťmi, ale aj medzi kolegyňami. Vďaka ľudskosti, odbornému aj profesionálnemu prínosu pre školu ju dnes pri príležitosti Dňa učiteľov navrhujeme na toto. Ale by som poprosila pani učiteľku Martinku Březovičovú.
Vyštudovala strednú pedagogickú školu v Turčianskych Tepliciach. Pedagogickú prax začínala ako učiteľka v materskej škole Vychylovka. Cesty osudu ju však na istý čas zaviali do Českej republiky, kde žila od roku 1994 až 2008. Tu si založila rodinu a pracovala v administratíve. V roku 2009 sa predsa len vrátila späť do svojho rodiska a od roku 2009 až po súčasnosť pracuje ako učiteľka materskej školy v elokovanom pracovisku Michalkov. Martinka je veľmi cieľavedomá a pracovitá kolegyňa. Neustále na sebe pracuje, vzdeláva sa. Stihla absolvovať množstvo vzdelávaní od rozvoja grafomotoriky, priestorovej orientácie, digitálnych technológií, inovácií v didaktike a mnoho ďalších. V roku 2014 úspešne ukončila svoje snaženie prvou atestačnou skúškou. S deťmi sa zapája do rôznych výtvarných súťaží, za ktoré získali aj viacero ocenení. Úspešne sa zapojili do projektu o vybudovanie dopravného ihriska, ktoré vďaka nej môžu využívať všetky deti predškolského veku. Vlastnosť, ktorá ju predovšetkým vystihuje, je kreativita. Veci, ktoré sú v očiach druhých nepodstatné a zbytočné, pod jej rukami získavajú nový, estetický a funkčný rozmer. Medzi jej najväčšie záľuby patrí turistika, cestovanie po Slovensku, lyžovanie, spev a hra na gitaru. Naša Breza, ako ju familiárne voláme, oslávila minulý rok krásne životné jubileum, ktoré sme kolektívne a s radosťou oslávili. Samozrejme, tá povestná gitara nemohla chýbať. Toto ocenenie je ešte takým malým darčekom za jej obetavú prácu. Svoje ocenenie si prevezme pán Miroslav Mačuha. Pôsobí ako pedagóg v základnej umeleckej škole Krásno nad Kysucou od septembra 2019. Vyučuje hru na husliach a hudobnú náuku. Hre na husliach sa začal venovať vo svojich 6 rokoch na základnej umeleckej škole Milana Rastislava Štefánika v Čaci v triede Antona Pohančeníka. Jeho štúdium pokračovalo na Žilinskom konzervatóriu u magistra umenia Hanny Hrochovej. Je absolventom Vysokej školy muzických umení v Bratislave v triede doktora umenia Roberta Marečka. Počas štúdia absolvoval majstrovské kurzy so svetoznámymi huslistami, napríklad ako Jozef Špaček, profesor Jinži Pazdera a ďalší. Medzi jeho najväčšie úspechy patrí 3. miesto v prvej kategórii v celoštátnej súťaži slovenských konzervatórií v roku 2012. V minulosti sa zúčastňoval aj súťaže Slávik Slovenska, kde v krajskom kole obsadil 2. miesto. Okrem pedagogickej činnosti sa venuje aj vlastnej cymbalovej muzike. Súčasne pôsobí aj ako umelecký vedúci hudobnej zložky vo folklórnych súboroch Kelčovan, Podjavorské a Račan. S jeho cymbalovou muzikou momentálne pracujú na CD, kde skomponoval úpravy ľudových piesní v spojitosti s prvkami klasickej hudby. Máme tu aj ďakovné listy. Tento ďakovný list si prevezme pani Mária Cvengrošová. Základnú školu absolvovala Krásne nad Kysucou, pokračovala na obchodnej akadémii v Čaci, ktorú ukončila v roku 1997. Jej prvá práca nebola v škole, ale zapáčilo sa jej u ozbrojených zložiek. Najskôr bola zamestnaná u polície a potom na vojenskej správe v Čaci. Pracovnú činnosť prerušil príchod najskôr dcéry a neskôr syna. Po ukončení materskej dovolenky jej kroky už smerovali do školy. Najskôr do základnej školy Kalinov a od roku 2014 je zamestnaná v základnej škole Krásno nad Kysucou. Všetci učitelia spoločne zapaľujeme pochodeň múdrosti našich žiakov. Vychovávame a vzdelávame ich celou svojou osobnosťou. K tomu, aby sme mohli pokojne a bezpečne pracovať, prispievajú aj naši nepedagogickí zamestnanci. Jednou takou výraznou osobnosťou medzi nimi je práve pani Mária Cvengrošová.
Je to naša Majka, usmiatá vzdová účtovnička, ktorú veľmi radi vidíme vždy a hlavne na začiatku mesiaca. Vie vždy profesionálne poradiť, neustále sa vzdeláva vo svojom obore a preto sa môžeme na ňu spoľahnúť pri riešení administratívnych nástrah. Je dochvíľná, presná a vždy zorientovaná v právnych predpisoch. Navrhli sme ju na ocenenie, pretože si vážime jej výnimočnú prácu. Majka, ďakujeme. Za mesto Krásnu nad Kysucou máme ešte jeden ďakovný list, a to pani kuchárke Márii Vojtušovej. Narodila sa 1.3.1964. Po skončení základnej školy v Krásnej nad Kysucou študovala na strednom odbornom učilišti Kysucké Nové Mesto. Svoju kuchárskú kariéru začínala v hoteli Tatra v Čadci, ďalej v reštaurácii Valaský Šenk v Makove a šport hoteli Oščadnica. V roku 1986 odišla na materskú dovolenku. Od roku 1989 sa upísala v školskej jedálni. Najskôr ako kuchárka v základnej škole Oščadnica a od roku 1992 v materskej škole v Krásnej nad Kysucou, kde pracuje úctyhodných 32 rokov. Medzi jej záľuby patrí cestovanie, turistika, záhrada a najmä jej 3 vnúčatá. Týmto ocenením jej chceme ako kolektív poďakovať za jej dlhoročnú odbornú obetavú prácu a za chutné obedy, ktoré s láskou pre nás i deti varila. Teraz by som poprosila pána starostu obce Zborov nad Bystricou, pána Juraja Hlavatého, aby prišiel odovzdať ocenenie učiteľom za obed Zborov nad Bystricou. Naša Emily. Pani učiteľka po skončení dievčenskej odbornej školy v Čadci pokračovala v rokoch 2000 až 2005 štúdium na Pedagogickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici kvalifikáciou učiteľstvo pre 1. stupeň. Od septembra roku 2000 pracuje na našej základnej škole s materskou školou Zborov nad Bystricou ako učiteľka pre 1. stupeň. Krátkou prestávkou bola od 1.9.2007 až 30.6.2008, pôsobila teda na základnej škole v Krásnej nad Kysucou. Naspäť na základnú školu Zborov nad Bystricou sa vrátila v roku 2009 a je tam až dodnes. V rokoch 2005 až 2006 získala osvedčenie o prvej kvalifikačnej skúške. Je učiteľka primárneho vzdelávania. Vo výchovno-vzdelávacom procese aplikuje inovatívne formy a metódy práce. Pod jej vedením sa žiaci zapájajú do rôznych projektov či vedomostných recitačných súťaží, ktorých dosahujú výborné výsledky. Pedagogická aprobácia, ale jej povahové vlastnosti, schopnosti a vlastné koníčky ju od začiatku viedli k aktívnej práci s mladými ľuďmi. Kolektíve je obľúbená a je obľúbeným tímovým hráčom. Momentálne je triednou pani učiteľkou 4. B a žiaci ju majú veľmi radi. Od roku 2021 pracuje ako učiteľka výtvarného odboru elokovaného pracoviska z Krásnej nad Kysucou na našej škole. Nádherné výtvarné práce detí zdobia našu školu. Pravidelne organizuje výtvarné výstavy v rámci obce. Každoročne sa spolu so svojimi kolegyňami zapájajú do prípravy Andersenovej noci i rôznych čitateľských a recitačných súťaží. V roku 2023 absolvovala recitačný webinár Slovo dalo slovo. Na škole zodpovedne vedie od roku 2022 školskú kroniku. Keď sa pre niečo zapáli, vždy to dotiahne do úspešného konca. Zaviedla projekt Zborovský euráčik k finančnej gramotnosti pre deti na 1. stupni a už 2 roky má tento nápad veľmi dobrý ohlas nielen na našej škole, ale aj u detí a rodičov. Neustále si doplňa svoje vzdelanie. V decembri 2023 absolvovala inovačné vzdelávanie, rozvoj tvorivosti a kreativity v práci učiteľa a vychovávateľa. Za svoju dlhoročnú prácu a angažovanosť v školstve si ocenenie plne zaslúži. Za to patrí veľká vďaka a úprimne.
Svoje ocenenie si prevezme aj pani Viera Parišková, učiteľka materskej školy. Pani učiteľka Vierka Parišková pochádza z Krásnohradky Sudcov, kde navštevovala základnú školu. Po jej ukončení nastúpila na strednú pedagogickú školu v Turčianskych Tepliciach. Štúdium na tejto škole jej umožnilo osvojiť si kompetencie potrebné pre prácu s deťmi predškolského veku a pracovať na pozícii učiteľky v materskej škole. Ako začínajúca učiteľka nastúpila pracovať do materskej školy v obci Stará Bystrica a neskôr v obci Radboská. Po materskej dovolenke ako matka 3 detí nastúpila do našej materskej školy Zborov nad Bystricou v roku 1998. Odtedy je súčasťou nášho kolektívu až do dnes. Počas tohto obdobia prešlo jej rukami veľa detí, ktorým vštepovala mnoho vedomostí, zručností a návykov. Rozvíjala u nich talent, lásku k prírode a životu. Svoju prácu vykonáva zodpovedne. Využíva svoju kreativitu, tvorivosť a nápaditosť pri práci s deťmi a pri výzdobe priestorov materskej školy. Svoj vzťah k deťom denne nielen v práci, ale aj v súkromnom živote k svojim vnúčatám. Preto chceme pani učiteľke Vierke Pariškovej pri jej rozhodnutí ukončiť svoju profesionálnu kariéru a nastúpiť na zaslúžený odpočinok srdečne poďakovať za jej dlhoročnú a svedomitú prácu. Vierka naša milá, ďakujeme, že sme mohli byť súčasťou tvojho života a tráviť spolu nielen chvíle pracovné ako kolegyne, ale aj chvíle súkromné ako kamarátky. Veríme, že naše priateľstvo bude pokračovať. Svoje ocenenie a teda ďakovný list si prevezme Zdenka Králiková, hlavná kuchárka školskej jedálni. Zdenka patrí dlhodobo medzi dôležitú súčasť školskej jedálne v Zborove nad Bystricou. Svoj pracovný pomer v škole začína pani Králiková písať v roku 1996. Prvotný zámer bol iba zástup za kolegyňu, no neskôr tu nachádza svoju pracovnú pozíciu až do dnešných dní. Svoje vzdelanie získala v odbore kuchár, ktoré sa jej stalo nielen povolaním, ale aj záľubou. Mnohí z jej kolegov môžeme povedať, že v tomto povolaní sa našla. Počas svojho pôsobenia v našej jedálni sa vypracovala až na pozíciu hlavnej kuchárky. Jej každodennou úlohou je zodpovednosť za chod jedálne, zdravú vyváženú stravu a v neposlednom rade za jej krédom sa stala i príprava pokrmu tak, aby boli deti najedené a spokojné. Zdenka sa popri svojej náplni venuje aj študentom zo Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Čaci, ktorým pomáha praktickými skúsenosťami pri ich štúdiu za kuchárov. Každý deň poctivo vydáva našim stravníkom jedlá a keď počítač zlyhá, Zdenka presne vie, kto na obede nebol. Spoločne s vedúcou a kuchárkami zostavujú jedálny lístok, čo v dnešnej dobe nie je ľahká úloha. Pripraviť jedlo pre vyberavé brúška detí materskej škôlky a žiakov základnej školy je veľmi náročné. Kto však vyskúšal jedlo z našej školskej jedálne, vie, že je to jedlo chutné, zdravé a pripravené s láskou. Pani Králiková nemá problém variť nové jedlo, ktoré ešte nikdy nevarila a verte, vždy sa jej to s kolegyňami podarí. Vedenie obca a školy v Zborove nad Bystricou chce Zdenke Králikovej úprimne poďakovať za dlhoročnú prácu v kuchyni ako hlavnej kuchárky, pretože je vždy svedomitá, zodpovedná, aktívna, ochotná pomôcť a má ľudský prístup či k deťom v rôznych generáciách, pedagógom, ale aj kolektíve. Na túto chvíľu poprosím pani starostku obce Klubina, pani Boženu Poliačku, aby prišla odovzdať ocenenie učiteľom za obec Klubina. Svoje ocenenie si prevezme pani Emília Mitková. Narodila sa 8. augusta 1964 v obci Makov. Pochádza zo 6 detí.
Základnú školu absolvovala v obci Makov 1970 až 1979. V rokoch 1979 až 1982 študovala na Strednom odbornom učilišti Slanická osada na Orave v odbore kuchár, čašník, cukrár. Od ukončenia štúdia v roku 1982 postupne pracovala v niekoľkých stravovacích zariadeniach ako čašníčka či vrchná čašníčka a neskôr ako kuchárka. Jej prvým pracoviskom bola reštaurácia vo Vysokej nad Kysucou. Neskôr pracovala v hoteli Vumbálka, v reštaurácii Horoskop a v reštaurácii Luna, kde pracovala 14 rokov. V roku 2007 začala pani Milka pracovať v základnej škole s materskou školou v Kubine ako kuchárka. Tu pracovala až do októbra 2023, kedy zo zdravotných dôvodov odišla na predčasný starobný dôchodok. Pani Milka, ako sme ju všetci volali, je pracovitá, čistotná, veľmi povedná. Nebola len kuchárkou, ktorá dokázala pripraviť výborné a chutné jedlá, ale bola aj človekom s veľkým srdiečkom. Veru, nie jedno dieťa utešovala pri ťažkých prvých dňoch po nástupe do materskej školy, keď školské jedálne nechcelo papať a plakalo. Svoje dlhoročné skúsenosti dokázala využiť pri rôznych akciách, na ktoré pripravovala jedlo pre vzácnych hostí, ktorí prišli do našej školy. Jej najväčšou prednosťou, ktorú si na nej najviac vážime, je ochota pomôcť každému a v každej situácii. Preto je v kolektíve obľúbená a má veľa priateľov. Pani Milka, v mene starostky obce Kubina i v mene kolektívu školy vám vyslovujeme veľké poďakovanie. Svoje ocenenie si prevezme pani Jozefa Oravcová. Narodila sa 12. januára 1964 v obci Kubina, kde dodnes žije. Pochádza z 8 detí. Po ukončení vzdelania nastúpila ako pracovníčka do závodu ZVL v Kysuckom Novom Meste. Ako 19-ročná sa vydala a s manželom vychovali 5 detí. Po materskej dovolenke v roku 1989 nastúpila ako pomocná sila do školskej jedálne v základnej škole s materskou školou v Kubine. O niekoľko rokov neskôr prešla na pozíciu školníčky, kde pracovala do minulého roka. Dlhé roky taktiež pôsobí ako knihovníčka v obecnej knižnici v Kubine. No a aké sú jej vlastnosti? Je pracovitá, poriadku milovná, zodpovedná a ústretová. Nebola len školníčkou, ale pre deti aj tetou, ktorá ich utešovala pri uplakaných a pre deti ťažkých prvých dňoch nástupu do materskej školy. Za jej 35-ročnú svedomitú prácu v škole a ochotu podať pomocnú ruku komukoľvek a kedykoľvek jej patrí v mene starostky obce i v mene kolektívu školy srdečná vďaka. Gratulujeme. Túto chvíľu poprosím starostu obce Oščanica pána Mariana Plevka, aby prišiel odovzdať ocenenia učiteľov za obec Oščanica. A my sme taktiež pripravení a pevne dúfam, že je pripravená aj pani Zuzana Kohútová, ktorá si prevezme svoje ocenenie. Vidím, že tu máte už aj pripravený, neviem, podplatený pánku, ale určite všetci šťastní a za vaše ocenenie a teraz ja prečítam váš životopis. Pani učiteľka Zuzka Kohútová ukončila obchodnú akadémiu v Čadci v roku 1998 a v roku 2001 ukončila Katolícku univerzitu v Ružomberku na Filozofickej fakulte ako učiteľka anglického jazyka a náboženskej výchovy. Po skončení školy od roku 2001 do roku 2004 pôsobila na základnej škole Milana Rastislava Štefánika v Čadci. Potom 3 roky pôsobila na Združenej strednej škole hotelových služieb a obchodu v Čadci a od roku 2007 nastúpila do zamestnania v základnej škole Oščanica Ústredie ako učiteľka anglického jazyka. Stala sa koordinátorkou projektov operačného systému ľudské zdroje inovačné vyučovania.
Absolvovala rôzne inovačné vzdelávania zamerané na programovanie, využívanie digitálnych a informačných technológií. Absolvovala program digitálnych koordinátorov. Nakoľko bola pracovne vyťažená, prvú atestáciu ukončila v roku 2019. Zúčastnila sa aj olympijského dňa v Banskej Bystrici so svojimi žiakmi, kde dosahovali najlepšie výsledky. Pretože k jej záľubám patrí rodina, turistika, pripravuje rôzne školské akcie, vedie turistický klub v obci s našimi žiakmi a zúčastňuje sa teda aj na spomínaných rôznych súťažiach spojených s turistikou. Jej ľúbezný hlas sa odráža od všetkých stien po celej jedálni, najmä vtedy, ak sa rozhodne niekto učiť lietať knedlík a pani učiteľka ho vidí. Má osobnostnú empatickú vlastnosť. Každý žiak sa jej dokáže zdôveriť aj s tým, čo mal na večeru. Najlepšie sa cestuje, keď vedie motorové vozidlo pani učiteľka Zuzka Kohútová. Človek sa nikdy nenudí a dokáže sa stratiť aj na pumpe. Je všude bílek, všade bola, pozná celé Slovensko a precestovala aj Európu. Má neskutočné zážitky, ktoré sa dobre počúvajú a motivujú každého z nás. Ak máte chuť na výborné wafle, Zuzka vás odporúči na tie najlepšie v okolí. Pán Kup sa opäť ozval, tak to má. Ty už asi s vami cestovali? Ocenenie si prevezme aj pani Ľudmila Krajčová. So zaujímavými nápadmi, záľubami a bicyklovanie, turistika, hudba, varenie, pečenie a záhrada našli by sme ho v základnej škole Oščadnica Ústred v 4. A triede. Takou práve je pani učiteľka Ľudka Krajčová. Strednú pedagogickú školu v Turčianskych Tepliciach ukončila v roku 1994 a Vysokú školu Univerzitu Mateja Bela v Banskej Bystrici ukončila v roku 1998, a to odbor učiteľstvo pre prvý stupeň základnej školy. V roku 1995 nastúpila do zamestnania ako učiteľka materskej školy v Makove, pracovala v Krásnej nad Kysucou, v základnej škole Čadca Komenského a od roku 2001 po materskej dovolenke nastúpila do základnej školy Oščadnica Ústredie ako učiteľka 1. stupňa a tu pôsobí dodnes, teda pekných 22 rokov. Prvú atestáciu vykonala v roku 2004 a druhú atestáciu v roku 2014. No a aktuálne pôsobí ako triedna učiteľka, zároveň vedúca metodického združenia na 1. stupni. Vedie krúžok Tvorivko a aktívne sa zapája do aktualizačných a inovačných vzdelávaní. V predchádzajúcich rokoch viedla časopis Školáčik na 1. stupni, pripravuje kultúrne programy a rôzne tvorivé aktivity. A dnes je tu medzi nami, aby si prevzal svoje ocenenie. Ďalšie ocenenie si prevezme pani Martina Vojtušová, učiteľka základnej školy s materskou školou. Cenu za ňu prevezme pán riaditeľ František Klieštik. Po absolvovaní obchodnej akadémie v Čadci pokračovala v štúdiu na Univerzite Mateja Bela, odbor slovenský jazyk a nemecký jazyk. Niekoľko rokov pôsobila na manažerských pozíciách v odbornom vydavateľstve a v personálnej agentúre. Časovo náročnú prácu bolo čoraz ťažšie skĺbiť s rodinou, preto v roku 2018 ochotne prijala ponuku pracovať v základnej škole v mieste bydliska. Hoci si na začiatku myslela, že so svojimi skúsenosťami sa stane pre deti inšpiráciou, veľmi rýchlo pochopila, že je to presne naopak. Deti sa stali inšpiráciou pre ňu a učiteľstvo považuje za najzmysluplnejšie povolanie vo svojom živote. Okrem práce v triede ju baví najmä neformálne vzdelávanie. Je absolventkou ročného programu Komenského inštitútu, v rámci ktorého vytvorila projekt školského knižného podcastu. So žiakmi tiež pripravuje školský časopis.
Za dôležitý považuje rozvoj kritického myslenia, preto je koordinátorkou projektu Mysli kriticky, ktorý získal podporu Ministerstva školstva. V rámci neformálneho vzdelávania organizuje besedy so spisovateľmi, novinármi, vedcami, dokumentaristami a športovcami z celého sveta. Je presvedčená, že deti si zo školy majú okrem vedomostí odniesť aj tzv. Mäkké zručnosti. Jej snahou je preto vychovávať žiakov k empatii, tolerancii, tímovej práci a tiež rozvíjať schopnosť slušne komunikovať a kriticky myslieť. Pretože svoje ocenenie si prevezme pani Pavlínová Ľubomíra. Práci s deťmi sa venuje už od roku 1995, kedy po ukončení stredoškolského štúdia v odbore vychovávateľská a opatrovateľská činnosť pôsobila v Centre sociálnych služieb v Ošťadnici, neskôr v Centre sociálnych služieb v Žiline ako vychovávateľka. Táto práca bola pre ňu prínosom ako v profesionálnej, tak aj v osobnostnej oblasti. Získala v nej nielen profesionálne zručnosti, ale taktiež cenné životné skúsenosti. V roku 2002 absolvovala pomaturitné štúdium v odbore špeciálna pedagogika a v roku 2012 ukončila magisterské štúdium v odbore sociálna práca. Od roku 2013 pôsobí ako vychovávateľka v školskom klube detí pri základnej škole s materskou školou Ošťadnica. Pani vychovávateľka berie svoju prácu zodpovedne a deťom sa venuje s plným nasadením. Svojím láskavým prístupom vytvára v oddelení priateľskú atmosféru a harmonické prostredie. Vie, aký dôležitý je pocit bezpečia a vzájomného rešpektu, preto sa snaží rešpektovať osobnosť každého dieťaťa. Jej profesionálnymi prednosťami sú najmä schopnosť riešiť nečakané situácie, zodpovednosť, flexibilita a organizačné schopnosti. Voľný čas najradšej trávi s rodinou a priateľmi alebo si rada prečíta dobrú knihu. Ocenenie si prevezme pani Silvia Kubušová, učiteľka materskej školy Rovné. Pani učiteľka Silvia Kubušová študovala pomaturitné štúdium učiteľstvo pre materské školy a vychovávateľstvo na Pedagogickej a sociálnej akadémii v Čaci. V roku 2015 začína pedagogickú prax ako učiteľka v základnej škole s materskou školou v Ošťadnici. Svoju výchovno-vzdelávaciu činnosť vychovávateľky vykonávala v školskom klube detí Ošťadnica Ústredie. Cieľom jej výchovy bolo spestriť výchovno-vzdelávaciu činnosť v školskom klube detí rôznymi aktivitami, súťažiami, rozvíjať tvorivosť a kreativitu netradičnými výtvarnými technikami, spoznávať krásu Ošťadnice prechádzkami či piknikom v prírode. Svoj profesijný rast rozvíjala prostredníctvom webinárov, aktualizačných a inovačných vzdelávaní. V roku 2019 absolvovala prvú atestáciu na Katolíckej univerzite v Ružomberku. Získané vedomosti aktívne využíva po svojej práci. Od roku 2022 pracuje ako učiteľka v materskej škole Ošťadnica Rovné. Povolanie učiteľky je pre ňu tým, čo ju naplňa a baví. Jej prístup k práci je profesionálny, empatický, má zmysel pre originalitu a tvorivosť. Je najväčšou odmenou za jej prácu, ako sama hovorí, sú milé objatia a slová detí: mám ťa rád, mám ťa rada, pani učiteľka. Veríme, že rovnakou odmenou pre ňu bude aj dnešné ocenenie. Svoje ocenenie si prevezme pani Jana Kozová, učiteľka materskej školy. Pani učiteľka ukončila stredoškolské pedagogické vzdelanie v Turčianskych Tepliciach v roku 2012. V roku 2012 až 2015 bola s dcérou na rodičovskej dovolenke.
Aktívne v školstve pracuje od roku 2015 na rôznych pozíciách. Počas školského roku 2015-2016 prvý pôrok zastupovala materské školy Ošťanica Rovné, druhom pôroku pôsobila ako pedagogický asistent v Ošťanici Ústredí. Školské roky 2016-2017 a 2017-2018 pracovala ako učiteľka v súkromnej škôlke v Čielkach, Žilina, pri deťoch vo veku 2 až 4 rokov ako triedna učiteľka. Ukončila tu adaptačné vzdelávanie a Montessori klub. Do rodnej Ošťanice sa vrátila ako pani učiteľka do materskej školy v Rovné v školskom roku 2018 a 2019. Od nasledujúceho školského roka až po súčasnosť pracuje v materskej škole Ošťanica Ústredie. Absolvovala povinné i nepovinné aktualizačné vzdelávanie, vedie krúžok anglického jazyka Happy English, pravidelne sa online vzdeláva cez Ventures Books pre deti od 3 do 5 rokov, ktoré majú relatívne krátku dobu pozornosti. V materskej škole spravuje ASC agendu, stránky škôlok, fotoalbumy. Spracováva zápisnice z pedagogických rád a pracovných porád. Od februára 2022 je supervízor v materskej škole pre projekt Pomocný vychovávateľ. Napomáha poznať kompetencie a úlohu pomocného vychovávateľa v materskej škole. Je zručná v práci s IT technikou a tiež v tomto smere ochotne pomáha aj svojim kolegyniam. V kolektíve je obľúbená pre svoju živú, veselú povahu a pohotové reakcie. Sa nám tento rok pedagógov nazbieralo, čo nás veľmi teší, no ale dnes sa ospravedlnil pán Jozef Plevko, ktorý má byť taktiež ocenený a preto ocenenie prevezme pán riaditeľ František Klieštík. V tomto momente by sme radi vyslovili vrelé poďakovanie za dlhoročnú poctivú prácu tichému hrdinovi našej materskej školy Ošťanica Píla, nášmu ujovi školníkovi Jozefovi Plevkovi. V našej materskej škole pracovalo od októbra 2011 do augusta 2023. Svojou obetavosťou, zodpovednosťou a tvrdou prácou urobil z našej škôlky čistejšie, bezpečnejšie a príjemnejšie miesto pre nás všetkých. Od skorých ranných hodín nám dnes spríjemňoval nielen zabezpečením hladkého chodu, ale najmä nákazlivou pozitivitou, milým slovom či typickým pozdravom, ktorým vyčáril úsmev každému dieťaťu, ktorého stretol. Milý pán Plevko, ďakujeme za vaše neochvejné nasadenie a za to, že ste boli v našej materskej škole vzorom pracovitosti, obetavosti a pokory. Úprimne chýbate nám v našom tíme. Boli ste jeho vážnym členom a bolo skvelé s vami spolupracovať. Prajme vám veľa šťastných rokov na zaslúženom odpočinku, no a myslím si, že tieto slová posielame domov a srdečne ho všetci pozdravujeme a tento potlesk bude patriť len na jemu. Pán riaditeľ bude mať dnes plné ruky, pretože ďalšie ocenenie prevezme za pani Annu Kučákovú. Pani Anna Kučáková je absolventkou Stredného odborného učilišťa textilného v Čaci. Po ukončení štúdia sa v roku 1974 zamestnala v Čačianskej Slovene, kde 10 rokov pracovala ako pradiarka. So základnou školou v Ošťanici spojila svoj pracovný život v roku 1984. Jej súčasťou zostala neuveriteľných 38 rokov. Či už to bola pozícia kuričky alebo neskôr upratovačky, svoju prácu vykonávala vždy zodpovedne, precízne a s láskou. Priestory, v ktorých sa denne zdržiavali žiaci, učitelia i nepedagogickí zamestnanci, udržiavala v rovnakej čistote ako svoju domácnosť. Upratovala pre nás ako pre vlastnú rodinu, inak to nevedela. Vďaka jej neúnavnej práci sme sa v triedách, na chodbách, v zborovni či v telocvični cítili príjemne a plný energie, často si neuvedomujúc, aký veľký podiel na to má práve pani Hanka Kučáková. Pri práci si vždy našla čas opýtať sa kolegov, ako sa im dnes darí. Ak zbadala, že dieťa alebo učiteľ potrebujú s niečím pomôcť, bez rečí bola pri nich a podala pomocnú ruku. Keď som sa svojej dcery opýtala, ako si na pani Kučákovú spomína, jej prvé slova boli milá a kamarátska.
Dnes jej preto chceme úprimne poďakovať za všetok čas, zodpovednosť, pracovitosť, ale tiež láskavosť a humor, ktoré našej škole po celé roky venovala. Prajeme jej, aby si túto radosť ešte dlhé roky užívala. Pódium pozvala starostu obce Dunajov pána Jaroslava Brodeka, ktorý odovzdá ocenenia učiteľom za obec Dunajov. Svoje ocenenie si prevezme pani Marta Pukalíková. Narodila sa v Dunajove a tu aj doteraz žije. Základnú školu ukončila v roku 1967. V štúdiu pokračovala na Strednej ekonomickej škole v Čadci, ktorú ukončila maturitou v roku 1971. V rokoch 1972 až 1976 študovala na Pedagogickej fakulte v Banskej Bystrici odbor učiteľstvo pre školy prvého cyklu, aprobácia 1 až 5. ročník základnej školy. Do zamestnania v roku 1976 nastúpila na základnej škole Revolučná v Čadci, kde bola zamestnaná do nástupu po materskú dovolenku. Po ukončení materskej dovolenky v roku 1982 jej pridelili miesto učiteľky na základnej škole v Dunajove. Od školského roku 1986 až 87 sa základná škola v Dunajove stala malotriedkou, začalo sa vyučovať v spojených ročníkoch. V spojených ročníkoch vyučovala pani Pukalíková 23 rokov. Do funkcie riaditeľky základnej školy v Dunajove bola vymenovaná 1.7.1991 a vykonávala ju do 31.6.2011, teda 20 rokov. Škola vytvárala priestor pre priateľskú atmosféru, rešpektovala názory zamestnancov školy, zabezpečovala ďalšie vzdelávanie učiteľov v spolupráci s Banskou Bystricou. Počas svojej pedagogickej praxe absolvovala rôzne vzdelávania potrebné v pedagogickej práci. V roku 1996 vykonala v štátnom pedagogickom ústave v Bratislave prvú kvalifikačnú skúšku na tému Tvorivá osobnosť učiteľa v procese výchovy a vzdelávania. Počas pôsobenia v školských službách rozvíjala svoje pedagogické kompetencie absolvovaním rôznych vzdelávacích podujatí, ako sú strategický program školy, právne vedomie riadiaceho zamestnanca v rezorte školstva a mnoho ďalších. Taktiež absolvovala prípravu vedúcich pedagogických pracovníkov, riadenie kvality školy a obhájila záverečnú prácu na tému uplatňovanie systému tvorivo-humanistickej výchovy v podmienkach malotriednej školy v Dunajove. Spoločný školský úrad Raková jej udelil pri príležitosti stretnutia Učme sa žiť s deťmi ďakovný list. Svojím profesionálnym prístupom, odbornosťou a skúsenosťami formovala a rozvíjala osobnosť a tvorivosť každého žiaka. Kladne ovplyvňovala ich postoj k prírode, k spoločnosti, ku škole v rámci mimoškolských aktivít, viedla na škole tvorivo umelecký záujmový krúžok. Spoločne s pedagogickými zamestnancami a žiakmi realizovala rôzne aktivity na škole i v obci. V rámci školy realizovala výlety, exkurzie do knižníc, galérií, návštevy divadelných podujatí a mnoho ďalších. Spoločne s pedagógmi a žiakmi pripravovala aj programy na rôzne obecné akcie a hody. Učiteľské povolanie bolo pre ňu poslaním a pokračovateľmi v učiteľskom povolaní sú aj jej syn a dcéra. V súčasnosti je už pani Marta Pukalíková na zaslúženom odpočinku a teší sa zo svojich vnúčiek Ninky a Sofinky, ktoré jej robia veľkú radosť. A my vám srdečne gratulujeme. Ocenenie by si dnešný deň prevzala aj pani Jarka Brisudová, avšak za ňu prevezme teda pani riaditeľka Alenka Kinierová, ktorú zároveň aj pozývam na pódium. Pani Jarka Brisudová je rodáčkou z Dunajova. V základnej škole s materskou školou Dunajov pracuje od roku 1996 ako školníčka, kurička a upratovačka. Svoju prácu má veľmi rada. Je zodpovedná a flexibilná. Snaží sa ju vykonávať ako najlepšie dokáže. Neodmietne žiadnu pomoc. Ani práca, ktorá je nad rámec jej povinností, nie je pre ňu problém. Zodpovedne sa stará o školský areál a kvetinové záhony. Má rada deti a je k nim milá.
Lásku k deťom vidieť aj v tom, že sa rada zúčastňuje školských akcií, pri ktorých nežistne pomáha. V roku 2021 a 2022 vykonávala funkciu poslankyne obecného zastupiteľstva v Dunajove. Kolegyňam dokáže poradiť a ochotne pomôcť, z čoho vyplýva, že je obľúbená v kolektíve. Za jej obetavú prácu, pozitívny vzťah k deťom a kolegom jej patrí veľká vďaka. A my ju srdečne pozdravujeme a posielame potlesk. Učiteľom za obec Skalité. Preto by som poprosila starostu obce Skalité, pána Jozefa Ceka, aby prišiel odovzdať. Svoje ocenenie si prevezme pani Marta Koričárová, materská škola Skalité Ústredie. Pani učiteľka Marta Koričárová, rodinná Konvôbková, sa narodila v Pisuckej dedine Čierne. Na svoj život strávila na Skalitom, kde sa presťahovala. Celý svoj produktívny život pôsobila v školských službách. Svoju pedagogickú kariéru začínala v roku 1984 až 1985 práve v jej rodnej dedine Čierne pri Čaci. V rokoch 1985 až 1986 pôsobila ako vychovávateľka v Čaci pod Závoz. Rok 1986 až 1990 jej priniesol zmenu a pôsobila ako vychovávateľka v detskej ozdravovni na Skalitom. Roky 1990 až 1995 boli pre ňu krásnym obdobím, pretože sa stala mamou a svoje vedomosti, lásku a trpezlivosť odovzdávala svojim deťom. Do školských služieb sa vrátila v roku 2000 už do materskej školy Skalité Ústredie, kde pôsobí dodnes. Veľmi významné roky v jej živote priniesli v roku 2007 až 2022, kedy bola menovaná do funkcie riaditeľky školy. Viedla materskú školu múdro a rozvážne a posunula materskú školu dopredu, kde vykonala kus práce, za čo jej patrí veľká vďaka. V období reforiem či počas pandémie v neľahkom období vynakladala nemalé úsilie, aby škola obstála v požadovanej náročnosti a dospela k čoraz priaznivejším výsledkom vo všetkých oblastiach výchovy a vzdelávania aj mimoškolskej činnosti. Pani učiteľke Martuške chceme v našom mene aj v mene obce ako zriaďovateľa aj touto cestou vysloviť poďakovanie za dlhoročnú prácu na našej škole, za neúnavnú snahu počas jej funkčného obdobia dosahovať dobré výchovno-vyučovacie výsledky, aj za to, že viac než 40 rokov vydržala vykonávať zodpovednú prácu učiteľa. A každý deň vkladala celé svoje srdce do detských rúk. Svoje ocenenie si prevezme aj pani Renáta Koperová, učiteľka základnej školy s materskou školou Skalité Kudlov. Pani učiteľka žije aj pracuje vo svojej rodnej obci Skalité. Už ako žiačka základnej školy prejavovala záujem o šport. Aktívne začala cvičiť gymnastiku, ktorej dosahovala veľmi dobré výsledky v rámci Slovenska. Popri gymnastike vo svojom voľnom čase trénovala aj atletiku. Po skončení základnej školy ju prijali na športové gymnázium do Banskej Bystrici. Po ťažkom úraze musela po 2 rokoch prestúpiť na gymnázium v Čaci, ktoré úspešne dokončila. Túžba po športe ju ale neopustila a úspešne sa športu venovala aj ďalšie roky. Na pedagogickú dráhu sa dala po absolvovaní gymnázia v Čadci. Nastúpila ako vychovávateľka v základnej škole pri detskej ozdravovni Skalité Serafínov. V tomto čase sa aj vydala a sú s manželom spolu krásnych 30 rokov. Po roku praxe v školstve nastúpila ako učiteľka v základnej škole Skalité Kudlov. Počas tejto práce si doplnila kvalifikáciu diaľkovým štúdium na Pedagogickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici, odbor učiteľstvo pre 1. stupeň, ktorý v roku 2003 úspešne ukončila. O 4 roky neskôr ukončila aj rozširujúce štúdium v odbore učiteľstvo všeobecno vzdelávacích predmetov pre 2. stupeň základnej školy, telesná výchova a následne vykonala rigoróznu skúšku a bol jej udelený akademický titul doktor pedagogiky. Dnešnému dňu má 31 rokov pedagogickej praxe.
Momentálne je triednou učiteľkou piatakov, stará sa o kabinet telesnej výchovy. Je dlhoročnou vedúcou a inštruktorkou lyžiarskeho výcviku, organizuje a koordinuje športové súťaže na škole, dlhé roky viedla záujmový útvar gymnastický a tanečný. Naša Renča, ako ju familiárne voláme, je žienia do voza aj do koča. Nebojí sa víziev, je pracovitá a to doslova. Jednu chalupu, altánok či prístrešok postavila. Je aktívna, priateľská a veselá. Neposedí, nerada stráca čas. Aj v práci má rada, keď to žije, keď to beží, keď sú žiaci aj kolegovia aktívni. Vie sa postaviť za dobrú vec, je empatická a kolegiálna. Aj ona si v živote prešla radosťami i úskaliami, ktorým sa však postavila čelom a veríme, že ich ustála aj vnútorne. Má krásne 3 deti, 2 vnúčatá, nevestu i švagrinu, aj ako kolegyne. Pred pár dňami oslávila krásne životné jubileum. Nebudeme uvádzať samozrejme. Želáme veľa zdravia, radosti a pokoja v osobnom i pracovnom živote. Toto ocenenie udelujeme za jej dlhoročnú tvorivú a svedomitú prácu v prospech školy a žiakov. Ďakujeme. Teraz tu máme ďakovný list, ktorý si prevezme pani Mária Mikulová, nepedagogický zamestnanec. Pochádza zo Šťadnice, navštevovala strednú priemyselnú školu v Tvrdošíne, ktorú v roku 1984 úspešne ukončila. So svojím životným partnerom, manželom si postavili dom na Skalitom. Majú spolu 4 deti, 3 céry a syna. V materskej škole Kudlov Skalité začala pracovať 14.9.1998 ako školníčka v materskej škole. Keďže sme materská škola umiestnená v základnej škole, celý čas až do 8.1.2024 pracovala v sťažených podmienkach. Okrem iných prác denne skladala aj ležadlá pre 60 detí. Pracovné podmienky sa od spomínaného dátumu zlepšili. Zriaďovateľ, teda obecný úrad Skalité, zabezpečil prístavbu materskej školy o 1 triedu s príslušenstvom a 4 spálňami. Prístavba bola realizovaná v druhom pôroku v roku 2023 a od 8.1.2024 majú deti k dispozícii zrekonštruované a nové priestory materskej školy. Nápomocná bola aj pri veľkej rekonštrukcii školy v roku 2010, kedy naša škola dostala novú strechu, okná aj dlážku. Pani školníčka dáva materskej škole do poriadku, hádam všetko, aj po každom maľovaní, opravách či rekonštrukčných prácach. Pomáha pri budovaní záhrady materskej školy, stará sa o jej dobrý vzhľad, je účastná pri starostlivosti o záhradné zariadenie, natiera, olejuje a mnoho iných aktivít. Má na starosti bielizeň, uteráčiky a obliečky. Perie, zašíva, čisté odklada do skríň. Má rada čisté opratané veci. Pomáha pani učiteľkám aj s najmenšími deťmi. K deťom je vľúdna, láskavá, napomocná, čo oceňujú aj samotní rodičia. Naša pani školníčka má širokú rodinu, venuje sa jej. Napriek pracovným povinnostiam si vie nájsť čas na výpomoc svojim dospelým dcéram. Má 2 vnučky a 3 vnukov. Svoje vnúčatka veľmi ľúbi. Má rada prírodu, vnúčky pozýva na turistické vychádzky. V lese vie nájsť veľa hríbov, lesných plodov, jahôd, malých černíc. Dobrotami z nich pohostí celú svoju rodinu. Rada navštevuje kultúrne podujatia a pridá sa vždy, keď ide aj naša škola. Pri príležitosti Dňa učiteľov jej chceme poďakovať za dlhoročnú namáhavú prácu v našej materskej škole, za čisté prostredie, ku ktorému v značnej miere každodenne prispieva. Želáme veľa zdravia, šťastia a spokojnosti. A dostávame sa k poslednému ďakovnému listu za obec Skalité, ktorý si prevezme pani Ľudmila Kožáková, rodená Majchráková, materská škola Skalité Ústredie.
Dnes sa chceme poďakovať týmto spôsobom. Ľudke za dlhoročnú činnosť a prácu v našej materskej škole ako nepedagogickému zamestnancovi v ekonomickom úseku. Ľudka pracovala v našej škole 20 rokov, každodenne bola nápomocná a svoju prácu vykonávala nielen srdcom a s láskou, ale aj maximálne zodpovedne. Bola zamestnancom, na ktorého sa dá kedykoľvek obrátiť a svoje vedomosti bola ochotná implementovať vždy ochotne a s úsmevom. Stala sa neoddeliteľnou súčasťou našej školy, ale aj obecného úradu s Kalitom, ktorý je zriaďovateľom materskej školy. Chceme jej vysloviť vďaku za všetkých, že trpezlivo a oddane hľadala vždy cestu ku každému riešeniu problému napriek tomu, že mnohokrát to nebolo najľahšie. Pomáhala budovať túto školu a bola a vždy bude jej neoddeliteľnou súčasťou. Ďakujeme. A keď ich tu máte takto krásne pokope, ako by to bolo, treba aj zatlieskať. Tento potles patrí všetkým vám, ocenení, srdečná gratulácia, no a samozrejme víta aj zvykom, že sa prihovára a je za všetkých ocenených učiteľov a pani učiteľka teda Zuzka, tak to môžem povedať, nech sa páči, mikrofón je váš. Ďakujem. Vážené kolegyne, kolegovia, zástupcovia obci, pani starostka, pani starostovia, chcem vám v mene všetkých ocenených poďakovať za tento krásny deň a za to, že ste ocenili našu prácu. Veľká vďaka. Zvlášť sa chcem poďakovať aj vedeniam našich škôl za to, že nás podporujú. Ja osobne ďakujem nášmu vedeniu, našej pani riaditeľke, mojim dvom zástupkyniam, ako aj mojim kolegom a kolegyniam, ďakujem pán kolega, za to, že ma podporujete nielen v škole, ale aj v súkromí. V týchto časoch tú podporu som veľmi potrebovala a za to veľká vďaka. Ešte raz ďakujeme mene všetkých ocenených. Ďakujeme veľmi pekne za vaše slova, no a za pánom starostou sa vám prihovorí pán starosta Juraj Hlavatý zo Zborova nad Bystricou. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Milé dámy, vážení páni, stojím tu, aby som v mene svojom, ale aj v mene mojich kolegov, primátora a starostov, ktorí patríme do spoločného školského úradu. V prvom rade, aby som dnešným oceneným pogratuloval, ale v neposlednom rade chceme poďakovať vám všetkým. Sme radi, že sa podarilo prvýkrát dnes oceniť a poďakovať aj nepedagogickým zamestnancom, pretože jeden bez druhého nemôžete dýchať. Takže ďakujeme vám veľmi pekne za všetku vašu prácu, či už pedagogickým alebo nepedagogickým zamestnancom. Prajeme vám hlavne veľa zdravia a v týchto takých pohnutých časoch hlavne pohodu vo vašej práci. Všetko dobré vám prajeme.